kúpili sme ešte také nanúky, 2 nanúky, áno, ale je aké také vodové, pozrite sa, čo je napísané tu. Napísané tu máme 2, také máme napísané, pozrite, tak a ideme ochutnať, ak nebude dobre, to už nikdy nekúpime. Tak mi povedz, To stojí, ale je dobrý nanúk, ideme ochutnať. Išiel som na súd, ako si mi povedal, a obrátil sa na úradníka, To je ale dobrý. nenašiel zozname nejaké konanie, v ktorom by bola Nihal obvinená. Rozumieš? Naozaj, tak ako Čepo, lebo máme čepo je. V tejto chvíli mala byť jednoznačne obvinená. No, zase keď, Možno sa jej to podarilo nejako zbrániť. a ideme, ahojte. Ahojte. Je výborné. Ahoj.